Dneska je deň 100 zo 100, čo som si povedal, že spravím 10 000 eur za 100 dní. Chýba mi 8657 eur, aktuálny stav 1343 eur. Síce ma napadlo, jak to zdvojnásobiť, ale nie. Síce som nedosiahol svoj cieľ 10 000 eur za 100 dní, ale to neznamená, že ho nehitnem za ďalších 100. Samozrejme s iným biznis modelom, ale toto nie je prehra. Keď to celé nespravím, nepokúsim sa o to, vtedy by to bola prehra. Kopu z vás si myslí, že o 1343 eur za 100 dní, absolútna sračka a že viac by sa mi vyplatila brigáda. Ale neviem, či si to asi nepochopil, ty debil. Toto tu práve ide. Vybudovať vlastný biznis. Jasné, zo začiatku to pôjde pomaly, ale potom sa to začne nabalovať. Snowball efekt. Veľa ľudí mi píše, že čo s maturitou, či idem alebo nejdem, ale budem vás musieť sklamať, keďže mám urgenciu sa nutne presťahovať kvôli plesniam, tak na maturitu nejdem. Na konci leta sa chcem presťahovať do iného mesta a keď to nevyjde, tak pôjdem na maturitu, ale nechcem si kaziť zdravie tým, že budem žiť ďalšie 2 roky v plesniach. Za týchto 100 dní som nezarobil 10 000 eur, tak to poďme skúsiť znova.